Slovenská sporiteľňa sa rozhodla byť bankou na strane klienta. Chceme sa stať silnejšou, modernou korporátnou bankou. Budeme prinášať viacere inovácie pre potreby klienta. A prvé dve, ktoré sú teraz pred nami, je to moderný, intuitívny internetový kanál platobný do banky Business 24 a nové účty pre podnikateľov, pre firmy. Služba Business 24 je novou aplikáciou elektronického bankovníctva, ktorá by mala pre klientov Slovenskej sporiteľne nahradiť aplikáciu Home Banking. Aplikácia Home Banking bola vlastne najväčším alebo najviac využívaným kanálom pre firemných klientov. A základným rozdielom je to, že služba Business 24 je onlineová služba, to znamená klientovi už uľahčíme prístup k tejto službe tým, že nebude musieť čakať na pracovníkov našej banky na inštaláciu tejto aplikácie a službu bude mať sprístupnenú hneď, ako dostane prístupové práva. Oproti súčasnému riešeniu home bankingu táto aplikácia sa neinštaluje. Klient má možnosť teda prístupu z hociktorého miesta, kde je prístup na internet. A tým odpadáva aj problém s podpisovaním oprávnenej osoby. Keď tá osoba sa nenachádza vo firme, napríklad je na služobnej ceste, má možnosť podpísať tú platbu. Aplikácia umožní klientovi na rozdiel od home bankingu manažovať svojich užívateľov, svoje prístupy, získa onlineové informácie o zostatkoch, obratoch na účte. Pravidlá SEPA nám priniesli veľa rôznych typov platieb, ktoré pre klienta môžu byť metúce. Naša nová aplikácia ponúka možnosť zadať platbu jednoduchú a aplikácia sama rozpozná, o aký typ platieb ide. Táto funkcionalita je vlastne úplne nová a inovatívna aj v rámci slovenského bankového trhu. Čiže ako Slovenská sporiteľňa prichádzame prvý s takýmto spôsobom zadávania platobného príkazu. Ako vidíte na tejto našej úvodnej obrazovke, je postavená na základe rôznych widgetov, to znamená napríklad tieto posledné obraty, nezrealizované transakcie. V druhej fáze práve bude možné si vybrať, akú funkcionalitu chce mať zobrazenú na úvodnej stránke a tým pádom vlastne si získa prístup k informáciám, ktoré naozaj potrebuje. Aplikácia je vyvinutá najmodernejšími technológiami, spĺňa všetky bezpečnostné kritériá a zároveň je intuitívna, moderná a už aj prvé ohlasy sú výborné od klientov, ktoré máme. Môžem povedať, že som príjemne prekvapený z toho. Konečne budem pracovať v jednom prostredí, nebudem používať home banking a internet banking, keď som niekde ocestovaný, vidím, že to bude jednotné prostredie pre či už osobnú aplikáciu a používanie alebo firemné. Takže toto je veľké pozitívum. Tie editačné možnosti sú oveľa na vyššej úrovni, takže tým pádom šetria môj čas a spríjemňujú mi prácu s tým prostredím. Nová služba Business 24 je súčasťou nových biznis účtov. Biznis účty sme pripravili pre firmy a podnikateľov bez ohľadu na obrat, čím výrazne zjednodušujeme komunikáciu na klienta a stransparentní sme aj ponuku na webovej stránke. Doteraz sme klienta rozlišovali na základe obratu, pričom v Microse mohol získať účet s neobmedzenými transakciami a vo firmnom bankovníctve sme ho obmedzovali. Toto klienti veľmi vnímali negatívne, pokiaľ prechádzali z jednej biznis linie na druhú a tak sme sa rozhodli, že klientu nebudeme rozlišovať na základe obratu, ale pripravíme balíčky podľa ich potrieb. My sme sa veľmi dlho venovali tomu, aby sme rozumeli potrebám klienta. Rozprávali sme sa s nimi, robili sme si viaceré analýzy na trhu a vznikol z toho produkt, ktorý je ďaleko jednoduchší, venuje sa ako tomu, čo v Slovenskej spoločnosti sme dlhodobo alebo na trhu poznáme, reflektuje priamo potreby klienta. Klient si môže vybrať balíček transakcií, ktoré zodpovedá jeho potrebám, či už sa jedná o malého živnostníka alebo veľkého firemného klienta. Výhodou je, že kedykoľvek môže tento balíček transakcií bezplatne zmeniť. A nové účty obsahujú aj garanciu spokojnosti klienta. Garancia spokojnosti znamená, že pokiaľ klient nebude spokojný s vedením účtu, tak do 3 mesiacov po zrušení účtu mu vrátime poplatky za vedenie účtu. My sa venujeme potrebám firemných klientov už dlhšiu dobu a chceme prichádzať s riešeniami tak, aby sme mohli byť hlavnou bankou pre našich klientov, aby sme v ich každodennom podnikateľskom živote im život čo najviac zjednodušovali, boli čo najmenej byrokratický, čo najmenej komplikovaný a priamo reflektovali to, čo naozaj skutočne potrebujú a menej to, čo si my myslíme, že potrebujú. Sú to prvé témy, ktoré
donášame, ale ani zďaleka nie sme na konci. Čiže týchto inovácií, týchto väčších alebo menších zmien, ktoré budeme prinášať, je ešte mnoho pred nami.